čo ťa káže, čo bude mať pod paplónom? A vysvetlíš mi, čo sa tu deje? Hugo ušiel. No tak možno len vybehol von. No jasné, vybehol si kúpiť cigy na stanicu, nie? Dobre, tak ti ho pomôžem hľadať. Nie, nebudeme ho hľadať. Mám svoju úroveň. Chcel ujsť, tak si ušiel. Mami, je to len prasa? No, vedie. Veď on sa ešte vráti. A s prosíkom. Dobre, začínam si myslieť, že meno Hugo nie je práve najšťastnejšie. No, evidentne nie. Prasa Hugo si berie príklad zo svine Huga. Mami, prosím, môžeme nadávky na otca nechať až na poobede. Tušila som, že to meno mi prinesie smolu. Ďalší Hugo ušiel. Ten vyžratý, odporný, podrazácky. Cicavec!